Miller Thurgau, ročník 2015, Nitrianska vinohradnícka oblasť, lokalita Vínokov. Miller Thurgau je víno, ktoré v tomto ročníku, musím povedať, že som mal obavy o toto víno. A to hlavne preto, lebo ročník 2015 bol naozaj veľmi horúci, veľmi teplý. A veľmi si pamätáme na teploty, ktoré sa blížili až k 40-kám. A práve takéto vysoké teploty spôsobujú úbytok kyselín, tak potrebných pre ľahkosť, sviežosť a aromatický profil vína. Miller Thurgau je odroda, ktorú vinár plní úplne na začiatku. Je to víno, ktoré má potešiť milovníka vína svojou ľahkosťou, ovocnosťou, výborný partner na grilovanie, na zábavu. Je to možno víno, ktoré nie je pripravené na dlhoročné zrenie, ale je to víno, na ktoré už naozaj ľudia čakajú, kým príde do predaja. Vo vôni krásne ovocné, vôňa jemene až taká prezrtá marula, možno pozadí hruška, s takým jemným muškatovým vnemom. Napriek tomu, že víno má iba 3,5 g zbytkového cukru, pôsobí veľmi krémovo, veľmi plno. Je dobre vybalancovaný, veľmi dobrý pomer medzi kyselinami a štruktúrou a plnosťou toho vína i alkoholom. Je to víno, ktoré ma v tomto ročníku naozaj veľmi potešilo. Či poteší vás, to už naozaj nechám na vaše posúdenie. Skúste, ochutnajte.